meste Fez je týchto garbiarní hneď niekoľko, ale toto je tá najstaršia z nich. Funguje tu už viac ako 1200 rokov a neustále spracováva kože s pôvodným tradičným spôsobom. Garbiarne máme za sebou, momentálne ideme do Starej Mediny, sa stratí niekde v uličkách, ale máme ten problém, že bol tam hrozný smrad a údajne sme strašne napáchli a Aďa šlape tak 10 metrov pred nami. Motali sme sa chvíľu v Medine, potom sme sa stratili, tak sme sa pýtali na jednu mešitu a stretli sme jedného chalana, ktorý je kaderník, no a sme tu. Dávaj seriózne na mňa pozor. Martin už je ostrihaný a kaderník nás zobral ešte na trh, kde sa dá kúpiť naozaj všetko, napríklad prázdny obal od temperky, svetlo na auto alebo obal od cukríkov. Teraz už aj rozumiem, prečo nám zmizli z auta nabíjačky. No a na obed dneska zase klasika, tažín pre 10 ľudí. Moje najviac obľúbené miesto v celom Maroku je dedinka Chefchaouen, ktorá vás upúta svojou modrou farbou. No a pôvod tejto modrej farby siaha už ďaleko do 15. storočia, kedy sem prichádzali Židia z Andalúzie a začali farbiť tieto domy na modro. Do obedu sme pobehali mestečko, teraz sme sa zastavili na obed, kde máme tradičné takéto kuracie špíziky. Chefchaouen je známy nielen svojimi modrými stenami, ale je známy aj tým, že sa tu pestuje strašne veľa marihuany, z ktorých sa následne vyrába hašiš. Zovšadiaľ vám ho ponúkajú, no a prišiel čašník hneď z vedľajšej reštaurácie a doniesol nám v menu 2 cigarety, ktoré sa nám snaží predať. A po obede ideme na takú vyhliadku, odkiaľ krásne vidíte celú dedinku. Ak zajdete ešte niekoľko stoviek metrov ďalej a budete mať šťastie, tak sa dostanete k domácim, kde spracovávajú hašiš z miestnych políčok. Za chvíľu nasadáme do auta, chceme spraviť ešte nejaké posledné nákupy a presúvame sa do miest Rabat, ktoré je hlavné mesto Maroka, a potom do Casablanky. Black? This fine. Máme pred sebou posledný deň nášho výletu po Maroku a trávime ho v Marrakeši, ktorý je známy svojim námestím Jamal el-Fna, kde sa práve nachádzame, a s príchodom tmy sa toto námestie zmení na obrovský cirkus. Práve ideme na najkrajší výhľad na celé námestie Jamal el-Fna, na terasu reštaurácie Grand Balkon.
máme za sebou a musím povedať, že je to jedna z najbizarnejších krajín, v akej som kedy bol. No a ak chcete mať zážitky, o akých sa vám ani nesnívalo, tak určite odporúčam túto krajinu navštíviť.